Powiedzcie, kiedy można. Dobrý deň, vítam vás na tlačovom briefingu vicepremiérky Veroniky Remišovej. Témou je boj proti korupcii a podvodom v eurofondoch. Vážené dámy, vážení páni, plníme sľuby, ktoré sme dali občanom. A to je to, že budeme zužovať priestor na korupciu a zavádzať systémové zmeny, ktoré korupciu potlačajú. A som rada, že môžeme oznámiť v tomto smere tri dobré správy, ktoré sú výsledkom úsilia, dvojročného úsilia celého tímu na ministerstve. Prvá dobrá správa je, že po dvojročnom úsilí a tvrdej práci sme získali známku kvality, ktorú majú v komerčnom svete len tie najlepšie firmy a práca v rezorte ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie bola ocenená certifikátom manažerstva kvality, ktorý je zárukou dobrého fungovania, výborného nastavenia procesov nulovej tolerancie. Je treba povedať, že tento certifikát kvality manažerstva v súčasnosti na Slovensku máme ako vôbec prvé ministerstvo. Druhá dobrá správa je, že okrem certifikátu manažerstva kvality sme získali aj druhý medzinárodný certifikát, a síce manažerstvo proti korupcii, ktorý je potvrdením toho, že ministerstvo robí účinné kroky, aby zabránilo korupcii a inej protispoločenskej činnosti, vrátane riadenia korupčných rizík, nastavenia pravidiel pre prijímanie darov a iných výhod zamestnancami, prijatie protikorupčnej politiky, zavedenie systému nahlasovania korupcie, poskytovanie ochrany oznamovateľom korupcie a inej protispoločenskej činnosti, ako aj vnútorné audity a kontroly. Toto nás zvlášť teší a tretia pre nás veľmi dôležitá vec, aj z hľadiska toho, že väčšina podvodov v minulosti, ktoré sa diali, boli práve cez verejné obstarávanie, kde ide gro verejných peňazí, tak sme získali ocenenie, najvyššie ocenenie a hodnotenie A+, ako veľmi zodpovedný verejný obstarávateľ. Certifikát bolo hodnotených takmer 4 000 subjektov
a iba 1% z týchto hodnotených subjektov získalo najvyššiu známku A+. Plníme to, čo sme ľuďom pred voľbami slúbili, bezkorupčné, efektívne, profesionálne riadenie ministerstva, akým predchádzajúce vlády priestor na korupciu skôr aktívne vytvárali, tak my ju systematicky potlačame. Dôkazom toho je aj získanie týchto medzinárodne uznávaných certifikátov, zavedenie prísnych štandardov v oblasti boja proti korupcie, pretože z pohľadu občana je síce dôležité, aby štát postihoval páchateľov korupcie, ale rovnako dôležité je, aby štát nastavoval jasné pravidlá, dobrý systém a systémovo zužoval priestor na to, aby sa vôbec korupcia diala. A to od nástupu do funkcie na ministerstve aj robíme. Naše úsilie na ministerstve v tejto oblasti je dlhodobá mravenčia systémová práca. A pre stranu Za ľudí a pre mňa osobne je bezkorupčnosť alfou a omegou vôbec fungovania v akejkoľvek vláde. Mrzí ma však, že zatiaľ, čo my staviame hrádze proti korupcii a protikorupčné opatrenia, tak práve teraz sa v parlamente objavujú návrhy zákonov, ktoré priestor na korupciu bezprecedentne vytvárajú. Ide napríklad o oblasť eurofondov a na súčasnej schôdzi Národnej rady je na programe aj návrh poslanca Tarabu, ktorý prakticky zavádza úplnú beztrestnosť pre podvody v eurofondoch. Tento zákon je pripravený podľa hesla všetkých podvodníkov. Zlodej nie je ten, kto kradne, ale zlodej je ten, koho pritom chytia. A keď ho nechytia, tak je čistý, je to v poriadku. A keď ho chytia, aj tak je všetko v poriadku. Keď nakradnuté vrátim, keď svoj čin oľutujem, tak tým sa to pre mňa končí. Bez akéhokoľvek trestu, bez akejkoľvek sankcie. O tomto je návrh, tento poslanecký návrh. Úprimne je to, ako by ho písal na Bodorovej chate docent Fico s doktorom Kaliňákom. A pre nás je mimoriadne dôležité, aby tento zákon vôbec ani sa na rokovanie nedostal a neprešiel. Pretože pokiaľ ide o korupciu a rozkrádanie, tak tu my žiadne kompromisy nerobíme a úprimne neviem si predstaviť, že by vôbec takéto ustanovenie, ktoré dokorán otvára dvere zlodejom a podvodom v eurofondoch, že by vôbec prešlo. My od začiatku tvrdíme to isté a to aj platí pre nás. Účasť tejto vláde má význam vtedy, keď bude protikorupčná, keď bude reformná a keď bude pomáhať ľuďom. To je pre nás mimoriadne dôležité. Ak očiste spoločnosti od korupcie, ktorá sa tu rozbujnela za vlády Smeru a oligarchov, je potrebná dobre nastavená a hlavne nekompromisná legislatíva. To majú v rukách poslanci a my budeme dávať pozor, aby takáto legislatíva aj prešla. Dovolte mi ešte krátke vyjadrenie k aktuálnym otázkam, konkrétne k referendu. Vyhadzovať milióny eur na zbytočné referendum, a to v čase najťažšej krízy, ktorá Slovensko postihla, pokladám za egoistické chrapunstvo. Robert Fico odtedy, odkedy je v opozícii, v zásade nič iné robiť nevie, len vedie štvavú kampaň. A v čase krízy, keď na pomoc ľuďom, podnikom, živnostníkom, dôchodcom hľadáme každé jedno euro, tak Robert Fico len preto, aby zachránil svojich ľudí, ktorí sedia vo väzbe, robí štvavú nenávisnú kampaň, organizuje referendum a sú to zbytočne vyhodené peniaze. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči otázky. Markiza, ja by som vás chcel poprosiť o stanovisko teda ešte k tomu. Sa zúčastnili? Naša strana určite neodporúča ľuďom, aby sa zúčastnili na referende. Zbytočne vyhodené peniaze v čase najväčšej krízy je to egoistické chrápunstvo od Roberta Fica. Dovolite, ja by som vás chcel poprosiť o reakciu vlastne k tomu údajnému vývozu množstva vojenského materiálu cez hranice. Už aj strana SAS to považuje za nejaký megaškandál, budeme k tomu nejaké vyjadrenie. Ako to vidíte vy? Momentálne čakáme na stanovisko zodpovedných rezortov a následne je to taká vec, že sa k tomu vyjadrí aj premiér. Ak by k tomu dochádzalo, tak by som povedala, že určite je to
zlyhanie, pretože nechceme podporovať v žiadnom prípade akýmikoľvek technickými zariadeniami ruského agresora. Ja som sa to dozvedela z médií, následne áno, chceme stanovisko od zodpovedných orgánov. Či sa to deje, v akom množstve sa to deje, či je táto informácia, či je relevantná a pravdivá. Hovorím, ak by takéto vývozy do Ruska išli a podporovali by sme ruského agresora, pokladala by som to za veľmi veľký problém. Karolina Janičíková, RTVS. Ja sa vás chcem spýtať, pán k tomu referendu, že aký je váš názor celkovo na to, ako je vystavané bez ohľadu na to, ktorá strana ho vlastne navrhla? Robert Fico, to je jeho taktika, vždy po prehratých voľbách organizuje referendum a keď chce referendum zorganizovať niekto iný, tak hovorí, že je to podkopávanie legitímnych výsledkov volieb. Čiže toľko k nejakým zásadovým postojom Roberta Fica, ale však o ňom vieme, že to je obrovský pokrytec. Hovorím, referendum v čase krízy, keď všetci vieme, že je ťažká situácia, referendum sa bude konať v januári, to znamená uprostred energetickej krízy, je mimoriadne zlomyselné egoistické chrapunstvo. Nech sa páči, môžeme robiť politickú kampaň, keď prežijeme túto krízu, keď ľuďom pomôžeme, keď ju prežijú podnikatelia a živnostníci, my preto robíme všetko, čo sa dá. Ideme pomáhať, máme schému na pomoc podnikom aj živnostníkom, budeme podporovať aj verejný sektor, budeme podporovať samosprávy, to znamená, aby nikto v tejto ťažkej energetickej kríze nebol ponechaný bokom. Čo ide Robert Fico robiť? Namiesto pomoci ide robiť tvávú kampaň za štátne peniaze. Dajte predsa len k tomu materiálu, ktorý dovážame, tak neporušujeme tým sankcie voči Rusku. Ešte budeme žiadať, aby táto otázka bola riadne prešetrená, vrátane toho, čo sa pýtate. Hovorím, my v strane Za ľudí, viete, náš konzistentný postoj k ruskej agresii na Ukrajine, že v žiadnom prípade ani absolútne žiadnymi aktivitami štát nemôže podporovať ruského agresora. To je náš zásadný postoj. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám pekný deň. Ďakujem.